Mýtus o gastráčoch. Gastrolístky sú nanútené a nikto ich nechce. Opak je pravdou. Gastrolístky sú len jedna z možností, ako zabezpečiť stravovanie. O svoje miesto vo vašej peňaženke musia bojovať. A aké sú možnosti? Pre väčšie firmy prichádza do úvahy firemná jedáleň, ľudovo nazývaná kantína, kde majú zamestnanci predplatené obedy. Ďalšie možnosti, najmä pre zamestnancov stredných a menších firiem, sú donáška jedla alebo priama zmluva uzatvorená s konkrétnou reštauráciou. Pravda je, že gastrolístky nie sú niečo, čo by bolo 750 000 pracujúcim nanútené, je tu možnosť voľby, ako strávne zabezpečiť. Gastrolístky ostávajú výberom tisícov zamestnávateľov a živnostníkov na Slovensku. So stravenkami totiž máte možnosť voľby. Sieť 6000 zmluvných reštaurácií prináša pestrú možnosť výberu jedla podľa toho, na čo máte chuť, alebo čo vám dovoluje zdravie. Gastrolístky sú v prvom rade výhodou pre zamestnanca, ktorému zamestnávateľ platí viac ako polovicu obeda. Napadlo by vám zdať sa príspevku zamestnávateľa na dôchodok? Nie? Tak prečo sa vzdať príspevku na obed?